Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Chytajú deti nad priepasťou, tak ako v slávnom románe Kto chytá v žite. Dnes sa im však štát obrátil chrbtom. A otázka znie, kto bude chytať chytačov a kto zachráni tých, ktorí zachraňujú naše deti? My už nevieme vlastne ani z tých regiónov získať nejakú podporu, ani zo štátu, že my preto, aby sme to teraz prežili, kým nám prídu napríklad nejaké peniaze, ak sa nám podarí vyhrať tie súťaže o tie národné projekty, ktoré teraz boli vyhlásené, ak sa nám to podarí vysúťažiť, tak opracujeme sa na ľudí, aby ak im dáva zmysel, čo robíme, aby naozaj sa k nám pridali, podporili nás. Hovorí šéf internetovej poradne pre mladých IPčko Marek Madro. IPčku totiž kvôli nedostatku financií hrozí zásadná redukcia služieb. Služieb, ktoré poskytujú deťom v ich najhorších a tých najťažších životných situáciách. Ja sama som mala klientku, ktorá stále chodievala na to jedno miesto na moste a zvažovala, že čo teda ďalej. A tým, že sme sa stretli v tej triede, ona dokázala prísť k nám do klubu a postupne si vlastne požiadať o tú pomoc. Ale častokrát sa stretávame aj s prosbou teda o pomoc práve zo strany rodičov, ktorí napríklad majú deti, ktoré zvažujú alebo sa pokúsili o ukončenie svojho života. To sú slová Lenky Kvašňákovej, šéfky Prešovského centra, ktorému práve kvôli chýbajúcim peniazom hrozí uzavretie. To, že sú deti našou prioritou, počúvame od vládnúcich elít už dlhé roky. Prečo však týmto deklaráciám nezodpovedajú aj činy? Ja to vysvetlenie vlastne nemám. Ja som za posledné týždne sa stretol viac ako 100-krát s tým, aký sme jedineční, užitoční, potrební, dôležití. To stále počúvame od nich, ale že vlastne nevedia nám prísť nejakým systémovým riešením, vďaka ktorému napríklad podporia nás, alebo oni nemusia podporiť nás, môžu podporiť ten sektor v oblasti duševného zdravia, ktorý na Slovensku je že absolútne zanedbaný. Je štvrtok 25. júla. V dnešnom podcaste sa pozrieme na to, ako sa tento štát v skutočnosti venuje tým najzraniteľnejším a najslabším členom našej spoločnosti. Deťom vo vážnych problémoch. Deťom stojacich na samotnej hrane života. Proste našim deťom, ktoré potrebujú akútnu pomoc. Jedným z tých, ktorí ju poskytujú aj známe IPčko. Jeho služby sú však v zásadnom ohrození. A tak tí, ktorí zachraňujú, dnes potrebujú sami zachrániť, aby mohli ďalej zachraňovať. Ešte pred samotnou témou, krátky prehľad aktuálnych správ. Ak Slovensko nezvládne naplniť plán obnovy, môže byť zo 6-miliardového balíčka len 4-miliardový. S plnením cieľov plánu obnovy majú problémy najmä Ministerstvo životného prostredia a zdravotníctva. Viac už v článku redaktorky Aktualít Kataríny Runovej. Krajský súd v Žiline potvrdil dvojročný podmienečný trest odňatia slobody pre 22-ročného Jakuba H. Mladík bol jedným z aktérov tragickej lyžiarskej zrážky v lyžiarskom stredisku Veľká Rača Ošťadnica, po ktorej zomrel 8-ročný chlapec. Republiková rada socialistov prijala uznesenie, ktorým sa v plnom rozsahu dištancuje od politiky vlády Roberta Fica a považuje ju za neľavicovú. Predseda strany pritom za Smer sám kandidoval a radí aj premiérovi. V Belgicku zadržali 7 ľudí podozrivých z prípravy teroristického činu. Bližšie podrobnosti polícia neposkytla. Počúvate Aktuality na hlas. Pekný deň a pokoj v duši prajú Adam Obšitník a Brane Dobšinský. Ak sa nám nepodarí nájsť podporu, na konci augusta sa budeme musieť rozlúčiť so 17 psychológmi a psychologičkami a zavrieť 3 centra pomoci v 3 rôznych krajoch. Od začiatku roku 2024 poskytli naši psychológovia a psychologičky viac ako 82 000 intervencií v slovenskom a ukrajinskom jazyku. Stíhame pritom odpovedať iba na každé 10. volanie o pomoc. To sú slová šéfa internetovej poradne pre mladých IPčko Mareka Madra. Dobrý deň. Dobrý deň. Opakovane sme spolu už robili rozhovor, pretože IPčko je medzi mladými ľuďmi veľmi známe a aj tie čísla potvrdzujú, že sa na vás obracajú mnohí mladí ľudia v tých absolútne najkrízovejších situáciách. Doslova zachraňujete životy a teraz aj tak tú obmedzenú pomoc budete ešte viac musieť obmedziť, ak sa niečo nestane. Kto zlyhal? Prečo sa to stalo? No, odpoveď je veľmi zložitá, napriek tomu, že by som chcel to vysvetliť jednoducho. My sme na začiatku roka premyšľali nad tým, že keďže vieme, že iba 1 z 10 hovorov napríklad príjmeme na našich linkách pomoci, že tá pomoc je nesmierne dôležitá, tak sme nechceli tento rok znížiť počet kontaktov. Ale zároveň to znamená, že musíme mať k dispozícii počet psychológov, ktorí môžu tie hovory prijímať. A vedeli sme, že máme prislúbené, alebo že máme informáciu o viacerých verejných národných projektoch, o rôznych výzvach.
dotáciách, kam sa budeme môcť počas toho roka zapojiť a kde budeme môcť súťažiť o nejaké finančné zdroje, a tak sme išli do takého toho rizika, že to ideme skúsiť. Ale teda po hneď prvých mesiacoch sme zistili, že výzvy, ktoré mali byť vyhlásené v januári, vyhlásené buď neboli, alebo keď aj boli vyhlásené napríklad v posledných dňoch iba. Výzvy štátu. Výzvy štátu na nejakú súťaž nejakých organizácií, ktoré robia nejakú činnosť, ktorú napríklad štát si myslí, že nevie robiť dostatočne, alebo že chce podporiť nejaké iniciatívy, kde vedia pomôcť štátu v rozličných oblastiach. Tak tieto výzvy napríklad neboli vyhlásené alebo boli vyhlásené veľmi neskoro. To znamená, že aj ich čerpanie je limitované tým časom a zároveň bolo v podstate zverejnené, tie výzvy hovoria o tom, že ten budget na tie projekty je o polovicu menší, ako sme očakávali, že bude. A to spôsobilo to, že posledné dva mesiace máme obrovský výpadok aj tých finančných zdrojov a snažíme sa s tým nejako narábať tak, aby sme boli schopní zabezpečovať tie naše služby, ale vyzerá to tak, že naši zamestnanci, ktorí sú... Nežijú zo vzduchu. Nežijú zo vzduchu, musia platiť hypotéky, živiť rodiny, tak niektorí si nemôžu dovoliť ako keby čakať alebo podporiť IPčko v tom, že budú pracovať bez mzdy. Výsledok je taký, že posledné dva mesiace čakajú na výplaty a niektorí z nich, s niektorými z nich sa aj teda musíme rozlúčiť a niektorí z nich si nemôžu dovoliť byť v tom čakaní. A reálne to má taký dopad, že vlastne tri krajské centra pomoci, Trenčianske Káčko, Banskobystrické Káčko a Prešovský klub Kráte sú v ohrození a zrejme ich nebudeme môcť ďalej prevádzkovať. Pričom ale treba upozorniť, že nehovoríme o nejakých dobrovoľníkoch, mládežníkoch, ale tú pomoc poskytujú kvalifikovaní psychológovia a psychologičky, čiže ľudia vyškolení, overení. V tých regiónoch, keď sa pozrieme na to, že my sme začínali napríklad v Prešove so 7 psychológmi, teraz pri všetkých tých šetriacich opatreniach sme skončili pri 2 psychologičkách, teda pri 2 odborníkoch, ktorí jednak sú teda skončení psychológovia, u nás prešli že veľmi dlhým výcvikom, niekoľko 100-hodinovým výcvikom a ešte sú to aj ľudia, ktorí dlhodobo sú v praxi, čiže my naozaj sa dotýkame tých najťažších životných situácií, čiže tí ľudia musia byť odborne pripravení na toto jednak zvládnuť a jednak aj odborne byť schopní pracovať s tými ľuďmi. Každé slovo. Je to naozaj že nesmierne náročná práca a veľmi často ešte, ako keby, my sa tak nazývame v tom IPčku, že my sme taký plán B, že my chceme, aby zafungoval ten štandardný systém, ale keď vieme, že koľko je napríklad na Slovensku školských psychológov v jednotlivých krajoch, alebo že koľko máme detských psychiatrov a podobne, vlastne my chceme sanovať ten odľahčujete systém. Vlastne ten systém. Odľahčujeme a sanujeme. Ale ja si pomôžem štatistikou. Národné centrum zdravotníckych informácií hovorí za rok 2023, že ukončilo svoj život samovraždou 2 deti do 14 rokov a 10 mladistvých vo veku 15 až 19 rokov. Najčastejšie sa pokúsili o samovraždu mladí ľudia vo veku 15 až 19 rokov. To sú presne tie témy, ktoré vy riešite, však aj tie nálepky dávate na tie rôzne miesta, kde sa to pácha, alebo tí mladí ľudia to chcú páchať. Ako si to teda vysvetliť, keď vy nie ste nejaký nováčikovia, že včera ste sa zjavili v úvodovkách na trhu, vás predsa poznajú aj tie štátne inštitúcie, pozná vás ministerstvo zdravotníctva, pozná vás ministerstvo práce, sociálnych vecí, majú s vami skúsenosti, že vlastne odľahčujete ten systém a teraz čo, akože si myslia, že to budete robiť zadarmo alebo zabudli, alebo aké vysvetlenie? Ja to vysvetlenie vlastne nemám. Ja som za posledné týždne sa stretol viac ako 100-krát s tým, aký sme jedineční, užitoční, potrební, dôležitý, sme kreatívni, to stále počúvame od nich, ale že vlastne nevedia nám prísť nejakým systémovým riešením, vďaka ktorému napríklad podporia nás, alebo oni nemusia podporiť nás, môžu podporiť ten sektor v oblasti duševného zdravia, ktorý na Slovensku je že absolútne zanedbaný. A že keby to robili, tak nepotrebujeme my tam existovať a fungovať. Že tie riešenia sú proste dlhodobé a v podstate tá téma duševného zdravia nemá jednu hlavu. Že je vlastne multisektorová, že časť toho duševného zdravia napríklad pri tých mladých ľuďoch rieši ministerstvo školstva, časť ministerstvo zdravotníctva vtedy, keď sú tí ľudia v tých nemocniciach. Potom je to samozrejme, že sa to veľmi dotýka aj tej sociálnej témy, čiže ministerstvo práce, ministerstvo vnútra napríklad pri tej prevencii aj kriminality, ale aj tých rôznych prejavov, tých kriminálnych činov, myslím teraz napríklad na radikalizáciu a podobne. Ešte v tom zohráva rolu aj ministerstvo spravodlivosti, lebo hovoríme vlastne o právach ľudí.
To je základný problém tej témy, že nemá ako keby jedného človeka, alebo všetci sa prehádzajú ako za horci zemiak, hej? A všetci si myslia, že čas toho iba dokážu oni, na čas toho dokážu odpovedať, ale v realite my naozaj 12 rokov toto robíme a vidíme nejaký posun, ale nevidíme dostatočný posun vzhľadom k tomu, aká je obrovská potreba. Keď sme pred chvíľou počuli tie štatistiky z Národného centra zdravotníckych informácií, tak tie hovoria tie akože na oko dobré správy, že máme asi o 40 samovražd menej ako to, čo zachytí systém. Ako v predchádzajúcich rokoch, ale to je len ten zdravotnícky systém, ale napríklad tie štatistiky nelicujú so skúsenosťami železníc. Napríklad železnice za minulý rok vykazujú 91 samovražd. Táto štatistika ich má 33. Veď to je veľmi taká téma citlivá, kde častokrát sa to snaží uhrať na to, že to nebola samovražda, lebo to je ešte stále stigma a tak ďalej. To má ďalšie dôvody. A my tu sme pre tých ľudí, ktorí sa rozhodnú tú pomoc predsa len hľadať a oni často nám hovoria o tom, že oni nechcú ani pomôcť, oni nechcú pri tom umieraní byť sami. Nás púšťajú vlastne do tých svojich vlastných životov vďaka tomu, že to je anonymné, že to je bezplatné. Veľmi často pri tých mladých ľuďoch je dôležité to, že to je pre nich atraktívne, že to považujú za zaujímavé, ako keby nájsť tú pomoc. A my vlastne sa snažíme, aby ten systém takisto ako keby zmenil ten svoj prístup trošku a učíme ich to, ale je to naozaj na dlhú trať, beh a nie sme v tom ako organizácia sami. Vieme, že na Slovensku máme naozaj že aj ďalšie veľmi kvalitné organizácie, ktoré robia podobné veci ako my, ale sú aj v podobnej situácii ako my. My len možno máme takú tú, nazvem to odvahu alebo drzosť, hovoriť, že takto na tom sme a že my sme vlastne teraz na to reagovali tak, že my už nevieme vlastne ani z tých regiónov získať nejakú podporu, ani zo štátu, že my preto, aby sme to teraz prežili, kým nám prídu napríklad nejaké peniaze, ak sa nám podarí vyhrať tie súťaže o tie národné projekty, ktoré teraz boli vyhlásené, ak sa nám to podarí vysúťažiť, tak opracujeme sa na ľudí, aby ak im dáva zmysel, čo robíme, aby naozaj sa k nám pridali, podporili nás. Ideálne je to pravidelne, aby nám poslali nejaké dary, pretože máme pocit, že to je jediný spôsob, ako dokážeme vytvoriť v budúcnosti nejaký systém, ktorý bude udržateľný. Čiže inými slovami, to je presne to isté ako v prípade tej povestnej známej košickej neonatológie, kde si my vlastne za naše, čo máme už zdanené a odvodované, peniaze máme suplovať rolu štátu. Tak? Rozumiem tomu, že ten štát nie je v dobrej situácii. Ani samosprávy nie sú v dobrej situácii, ale keď sa pozrieme na to, že dnes prichádzajú rozhodnutia, dám konkrétny príklad, že chystajú sa oslavy SNP v Banskej Bystrici a chystá sa tam nejaká vojenská prehliadka a na to, aby mesto o vojenskej prehliadke opravilo znova tie cesty, dostáva dotáciu 300 000 eur. Doplním, dokropy to má stáť 2,5 milióna, tie na devine boli okolo 0,5 milióna. Tak toto sa ako keby ťažko počúva, lebo sú priority? Lebo ja rozumiem tomu, že máme rôzne priority na rôznych ministerstvách, ale že tu naozaj ide o ľudské životy a že tá téma potrebuje že extrémne iný fokus, ako má a že iným spôsobom, ako o tom neustále rozprávať, tak iný nevidím na to, aby sme vytvorili tlak na politikov, aby sa na to naozaj pozreli a systémovo prišli s nejakými riešeniami. Keď teda hovoríme o odvahe o takejto téme, tak vieme odvážne povedať, že milý štát, ak nedáš peniaze v nejakej férovej súťaži, tak berieš tým mladým ľuďom šancu prežiť alebo dokonca im berieš život? Ja si myslím, že na to ani netreba odpovedať. Proste je to tak, že tá situácia s duševným zdravím mladých ľudí je naozaj katastrofálna a ten systém podpory je absolútne nedostatočný. A my potrebujeme sa na to pozrieť a normálne ako dospelí ľudia prevziať zodpovednosť za to, že oni naozaj potrebujú pomoc. Oni sú iní, ako boli tie predchádzajúce generácie a téma duševného zdravia je naozaj jedna z tých najdôležitejších tém, ktoré mladí ľudia v dnešnej dobe riešia. A keď my o nich hovoríme, že sú naša budúcnosť, tak to je pre mňa ako keby taká otázka. Pre mňa je oveľa dôležitejšie, že oni sú tu, oni tu žijú a majú tie ťažkosti a potrebujú od nás ostatných podporu a pomoc, aj tú odbornú, keď to inak nejde. A keby tie peniaze neprišli, tak vieš povedať, do akej miery bude ukrátená tá pomoc? Máš tie čísla v hlave, teda, že koľko vlastne tých liniek bolo alebo je a koľko na nich tých telefonátov a o koľko by sa to okresalo? Tých možností, aby ten mladý človek povedzme v tej poslednej chvíli mohol niekomu sa dovolať? Ja si dovolím tvrdiť, že budeme neustále kreatívni v tom, aby sme dokázali odpovedať na čo najviac hovorov, ale keď viem, že v tejto chvíli má náš tým 76 psychológov a budeme ich mať veľmi pravdepodobne nie o 17 menej, lebo medzi tým dali ďalšie výpovede, ale zrejme ich budeme mať o 25 menej, tak to je tá moja odpoveď, že o čo zložitejšie bude dostať sa k tej pomoci
a o čo menej ľuďom budeme, mladým ľuďom budeme schopní pomôcť. A to sú tisícky telefónov. Tisíce, len od začiatku roka je to 82 tisíc kontaktov. Predpokladáme, že do konca roka, keby sa nám podarilo udržať tento stav, tak to bude ďalších 80, možno 100 tisíc ľudí, ktorí sa na nás obrátia, tak možno sa dostaneme na polovicu. Čiže namiesto 80 tisíc kontaktov budeme mať zrejme 40, možno aj menej. No a teraz sa do nášho rozhovoru telefonicky zapojí aj šéfka prešovského KCčka, doktorka Lenka Kvašňáková. Aktuálne sa v Prešove nachádzame v situácii, jednak už v takom, my fungujeme teda už v takom tom šetrnejšom režime, to znamená, že z pôvodného 7-členného tímu nášho prešovského sme ostali aktuálne dve krízové interventky od júna. A my taktiež okrem teda toho centra krízovej intervencie máme aj Kreate klub, čo je také bezpečné miesto, taký klub pre mladých ľudí. A tomuto aktuálne skutočne hrozí ako keby nejaké zamrazenie, pretože my stále veríme, že ho budeme môcť rozmraziť. Pre nezainteresovaných, ktorí o tom veľa nevedia, skúste približiť vlastne, kto sú tí, ktorí sú na tej druhej konci linky alebo prípadne prichádzajú do toho bezpečného priestoru? Tak najčastejšie do nášho teda priestoru centra krízovej intervencie, teda do tzv. Káčka, prichádzajú jednak mladí ľudia, ktorí sa ocitajú v ťažkých situáciách, náročných, možno riešia niečo, čo je proste nad ich sily, alebo sa im udiali nejaké traumatické udalosti, ktoré taktiež ako keby nevedia zvládať. Ale častokrát sa stretávame aj s prosbou teda o pomoc práve zo strany rodičov, ktorí napríklad majú deti, ktoré zvážujú alebo sa pokúsili o ukončenie svojho života z rôznych teda dôvodov. A rodičia sú častokrát ako keby zúfali, bezradní, nevedia úplne, kde hľadať tú pomoc. Niekedy ich deti sú prepustené z hospitalizácie, teda z nemocnice, z psychiatrického oddelenia a tá následná pomoc je buď ako keby ťažko dosiahnutelná, proste tie čakacie doby sú niekoľko mesiacov, alebo vlastne nevedia si poradiť, že čo ako doma, ako vlastne komunikovať s tým mladým človekom alebo starším, hej, niekedy sú to samozrejme aj dospelí ľudia. Čiže vlastne, že vás preruším, do istej miery vlastne suplujete aj tie kedysi osvedčené, ale dnes už v podstate zaniknuté stacionáre, hej? Áno, áno. Tu v Prešove sa zase veľmi tešíme, lebo konečne bol otvorený jeden takýto denný stacionár, ale ten má fakt, že minimálnu kapacitu a mnohí teda tí ľudia, ktorí, buď je to obdobie medzi jednotlivými službami, ktoré napríklad medzi návštevou psychiatra a medzi návštevou psychoterapeuta a to obdobie je veľmi dlhé, tak napríklad prichádzajú k nám a my dokážeme vlastne s nimi si prebrať, ja neviem, zvládacie stratégie, stabilizovať ich, aby teda zvládli vydržať do tej ďalšej návštevy, lebo tie doby sú niekedy veľmi dlhé. Čiže vlastne tá vaša pomoc je široko spektrálna, ale dá sa povedať, že do veľkej miery aj fakticky, reálne zachraňujete konkrétne ľudské, detské životy. Áno, áno. My teda jednak pracujeme ako takto krízovo, intervenčne, ale máme aj preventívne aktivity, teda chodívame aj po školách, rôznych triednych kolektívoch a podobne a stáva sa nám, že práve tam oslovíme nejakého mladého človeka, ktorý fakt, že sa trápi a už zvážuje. Dokonca ja sama som mala klientku, ktorá stále chodívala na to jedno miesto na moste a zvažovala, že čo teda ďalej. A tým, že sme sa stretli v tej triede, ona dokázala prísť k nám do klubu a postupne si vlastne požiadať o tú pomoc. Vieme, že ten počet psychiatrov, pedopsychiatrov pre deti je na Slovensku veľmi žalostný, to je vlastne jeden veľký autobus, ale na východe je tá dostupnosť ešte horšia, ako povedzme v tom hlavnom meste. Ako si potom vysvetľujete, že štát vlastne sa vykašľal na tú najzraniteľnejšiu skupinu obyvateľstva detí v takýchto vážnych problémoch, pričom sám im nevie poskytnúť adekvátnu pomoc? Dobrá otázka. Ako si to teda ja vysvetlím? No, my sa stretávame s rôznymi reakciami, napríklad s takou reakciou, že vlastne tá sieť, ktorá je aktuálne vybudovaná, je dostatočná sieť, napríklad, ja neviem, centier poradenstva prevencie, že je dostatočný počet, že ľudia vedia, kde vyhľadať tú pomoc a podobne. Napríklad aj s takýmto názorom sa stretávame práve z tých miest kompetentných, že vlastne, ja neviem, z ministerstva vnútra priamo na mieste konkrétnej teda tragickej udalosti sme dostali informáciu. My máme svoj krízový tím, všetko máme pod kontrolou a tak. A to hovoria priamo na tom tragickom mieste, akože s vážnou tvárou, hej? Uh-huh, uh-huh, uh-huh.
alebo keď my teda ponúkame svoju pomoc, lebo my samozrejme, ak sa dozvieme, že sa niečo udialo, tak kontaktujeme kompetentný krízový štáb, danú obec alebo teda mesto, snažíme sa kontaktovať, posielame tie svoje údaje, kontakty, všetko, že sme tu, sme pripravení. A skutočne nie vždy nám reaguje, že áno, že skvelé, príďte, potrebujeme vás, ale že toto nie, toto ešte nie. Potrebujú iný typ pomoci, respektíve, že majú svoj krízový tím. Úplne na záver, ak sa teda nepodaria vyzbierať peniaze od ľudí a štát si nad tým umie tak pilatovský ruky, čo potom? Čo zostane tým deťom alebo ich rodičom, ktoré budú hľadať a klopať na tie dvere toho zavretého centra? Rozmýšľam, čo im ostáva. Ostáva im využiť dostupné teda tie služby, ktoré sú, avšak na tie sa čaká veľmi dlho. Stále ja verím tomu, že budú k dispozícii online služby, ktoré prevádzkuje IPčko a ďalšie online linky, kde sa budú môcť obrátiť, ale je otázne, že my už teraz vieme, hej, že proste ten jeden z 10 hovorov dokážeme na ňo reagovať, tak je otázne, že kedy sa tej pomoci dočkajú. No a tie následky môžu byť tragické. Len pre upresnenie, veľmi dlho sa čaká. Čo si pod tým má like predstaviť? Viem, že tam sú lehoty 6 mesiacov až 3 štvrte roka. Aktuálne teraz prešle sú minimálne 4 až 6 mesiacov tie, ako keby tá čakacia doba na ten termín u psychoterapeuta napríklad. Toľko, doktorka Lenka Kvašňáková. Ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem. Tak sme počuli ten neslavný osud, ktorý možno čaká prešovské káčko. Uvidíme, čo štát a uvidíme, čo občania. Možno sa niekto môže spýtať, že povedzme, že no dobre, nedajú to vám, tak dajú to niekomu inému. To nie je o vás, že by vám konkrétne niečo vyčítali, že mrháte peniazmi alebo že zlá skúsenosť. Nie je to tak, že zavrú vás alebo obmedzia vás a o blok ďalej otvoria nejaké iné centrum. Ja by som sa veľmi potešil, keby to tak bolo. Keby sme vedeli, že tie ďalšie centra vzniknú. A ja som hovoril, že my sme plán B, my chceme, aby ten systém fungoval a chceme mu pomáhať, aby fungoval, a keď nefunguje, tak plátame všetko, čo sa dá. Myslím si, že to nie je o nás. Myslím si, že samozrejme, že je tam aj ten ľudský rozmer, že tí moji kolegovia do toho dávajú absolútne celú dušu, celé srdce, celú svoju odbornosť, že im záleží na tom, aby to mohli robiť, ale teda potrebuje, aby za to bolo zaplatené, že to aj akože jasné, že to tam je, ale na druhej strane, že my vieme, že tá situácia, že nám nepomôže vlastne teraz, keď ich tam budeme mať ani 7 tých psychológov, že tie služby, tá téma potrebuje oveľa viac ako zaplatiť nejaké služby IPčka, že tým máme všetko vyriešené, práve naopak. Ja veľmi dúfam, že aj to, že o tom takto rozprávame, zmobilizuje tých politikov k tomu, aby naozaj prišli s nejakými systémovými riešeniami a že či to budú systémové riešenia, ktorých budeme súčasťou, my teda chceme, aj vieme a bolo by to škoda, keby sme neboli tú súčasťou. Ale pre nás je nesmierne dôležité, aby tie systémové riešenia prišli ešte. Jedna vec, že centra, ktoré teraz ideme rušiť, keď sme sa pozerali na tie štatistiky a dáta, na čísla, že koľkým vlastne ľuďom pomohli, tak napríklad prešovské káčko s tým klubom pokrylo za posledné 2 roky 14 000 intervencií. 14 000 intervencií. Konkrétnych ľudských osudov. Konkrétnych ľudských osudov. A keď sa pozrieme na Banskú Bystricu, tým, že tam nie je ten klub, tak je tam menej. Je to 3 700 intervencií. V Trenčine 3 400 intervencií. Proste tie čísla sú že obrovské, je tam naozaj obrovské množstvo klientov a tie témy, s ktorými tí ľudia prichádzajú, tak sú naozaj ťažké a potrebujú spoluprácu s viacerými tými subjektami, aktérmi, inštitúciami. A to je vlastne dobré, pretože my vytvárame aj tú sieť pomoci. My sa snažíme napríklad zvyšovať odbornosť tých pracovníkov v tých regiónoch, sieťujeme ich, prvýkrát sa rozprávajú, že to naozaj to nie je len o nás. Je to veľa o tom systéme a o tom, čo v tých regiónoch je špecifické. My naozaj v každom regióne máme že úplne inú skúsenosť. Všade je to prostredie iné, dokonca aj tí ľudia sú ako keby iné. Je veľmi zvláštna skúsenosť pre nás, že ako keby tie kraje mali nakreslené alebo postavené nejaké múry a žijú v takých izolovaných trošku prostrediach. A že je to ako keby prirodzené, že všade sme iní, ale aj tá naša skúsenosť, aj tie témy sú naozaj všade úplne iné. Napríklad v Prešove je veľké zastúpenie tých našich klientov práve napríklad z LGBT komunity. Viete, my neriešime to, že kto sú tí ľudia alebo za akými témami za nami prichádzajú, ale že vieme, že to je región, kde práve v tejto oblasti tu ľudia nemajú miesto, kde sa cítia v bezpečí, kde môžu otvorene hovoriť o tom, čo potrebujú. Ale nie sú to len oni. Sú to naozaj bežní mladí ľudia, ktorí napríklad vďaka tomu, že tam je karate klub, čiže máme tam akoby umelecký spôsob komunikácie alebo miesto, kde veľa tvoria a seba vyjadrujú sa, majú možnosť zanechávať nejakú stopu. Oni majú pocit, že sú naozaj neviditeľní a že ten svet ich nevníma a nevníma ani ich potreby a ich postoje.
Či už LGBT, alebo z rómskeho prostredia, alebo chudobní, sú to proste ľudia, deti. To je kľúčové. Ale nedá sa mi neopýtať, ja si viem predstaviť, ako stresujúce musí byť aj pre tých psychológov, psychologičky, byť v tejto práci a nevedieť, čo bude o mesiac, čo bude o dva mesiace. To tiež má potom istý vplyv na možno kvalitu alebo na to pohodlie, komfort tých odborníkov. A navyše, to je tá skúsenosť napríklad aj z tých stacionárov, že keď sa to rozpustí a potom ich znova zase hľadať a oni nebudú vedieť, že či sa to zase nerozpustí o ďalší rok, to potom vplýva na tú kvalitu, nie? Ak chcete prinášať ľuďom pocit bezpečia, čo je základ našej práce, tak musíte sami mať pocit, že ste v bezpečí. A poviem jednu takú skúsenosť tento týždeň, ktorá nesúvisí úplne s nami. Boli sme v spolupráci s jedným psychiatrickým oddelením, s jednou nemocnicou na Slovensku. A keď som tam telefonoval tak s jednou pani psychologičkou, tak som sa jej tak išiel predstaviť a hovorím, že neviem, či poznáte naše služby. A ona mi tak povedala, že ktorý psychológ alebo ktorý psychiatr nepozná vaše služby, lebo my vás potrebujeme, my na vás odkazujeme klientov, na ktorých nemáme my kapacity. A to je podľa mňa presne to, čo my robíme, že sa snažíme sanovať ten systém a podporovať tých ľudí a my ich naozaj veľa motivujeme, aj veľa ich učíme, ako rozprávať s tými terapeutmi, psychiatrami tak, aby to bolo pre nich čo najúčinnejšie a čo najbezpečnejšie. Vieme, že keď existuje a vznikne tá spolupráca a dôvera vzájomná medzi tými odborníkmi, tak naozaj dokážeme efektívnejšie pomôcť aj tým našim klientom, aj hľadať ako keby možno aj tie kreatívne alebo neúplne systémové riešenia, ak ten systém ako taký nefunguje. Tak aj z mojej skúsenosti viem, že je to systém, taká zvláštna subkultúra ľudí, ktorí sa v tom pohybujú, poznajú sa, vedia, ako to funguje. Myslím, ktorí takto pomáhajú, alebo sú na tej druhej strane v takýchto ťažkých situáciách. Keď ale hovoríme v tomto podcaste aj o tom, že keď sa nezobudí štát, tak snáď sa zobudia ľudia. Viem, že máte prípady, keď ste zachránili, reálne zachránili nejaké deti. A dokonca tam im prišli. Z tej našej štatistiky to vychádza tak, že podľa mňa 99% všetkých tých prípadov dopadne dobre. Spomeniem len jeden za tento týždeň. Napríklad mali sme dievča, ktoré sedelo v aute a premýšľalo nad tým, že ukončí svoj život. Mala tam pri sebe nôž, ktorým si chcela ublížiť a volala nám v situácii, keď už si urobila tie rany. A hovorí, že ja už, mne už sa nedá pomôcť, už je neskoro, už mi nikto nepomôže. Je mi hrozne a neviem ani odkomunikovať, že prečo vlastne sa mi to deje. Že tá bolesť je tak neznesiteľná, že ja vlastne neviem to ani pomenovať, ani tie dôvody, že prečo som sa dostala sem, ale cítim sa absolútne zbytočná a mám pocit, že všetkých naokolo len otravujem. A na základe toho rozhovoru, ktorý bol naozaj krátky, trvalo to 15 minút, tak si zavolala záchranku. Tá záchranka ju tam našla. Bolo to že v posledných chvíľach podľa tých záchranárov, ktorí nám to avizovali. A ona sa nám potom ozvala z tej nemocnice, že viete čo, že pre mňa to bol tak obrovský zážitok, taký zvrat to prinieslo do toho môjho života, že ja mám pocit, že je tu niekto, kto dokáže sa postaviť na moju stranu a že aj keď ja to neviem definovať, nemusím to definovať, pretože niekto to vydrží so mnou. Niekto vydrží tam so mnou byť. A prosím, mohla by som si u vás dohodnúť termín? To je ako keby pre mňa tá ukážka toho, že ako to naozaj funguje. Teraz sa na nás obracajú ľudia, ktorí nám chcú pomôcť, aj tí naši klienti. Rozprávajú tie príbehy, posielajú nám ich mailom, posielajú nám rôzne hlasovky, kde nahrávajú tú skúsenosť s nami. A je to úžasné to počúvať. Tí ľudia... Reálne tá povestná vyhybka na tej kolejnici sa preklopí, hej? Áno. Hovoria o tom, že samozrejme, že to nie je napríklad s nimi dlhodobo ideálne, ale nikdy nezabudnú na tie konkrétne momenty, kedy sa ten ich život stočil a zistili, že naozaj tá pomoc aj v spolupráci so psychiatrami, aj so psychoterapiou, keď je účinná, keď ten systém zafunguje, tak naozaj sa ten život že absolútne otočí a zmení. A keď môžeme byť pri tom, tak je to úžasné to sledovať. Moji kolegovia mimochodom veľmi často hovoria, že oni naozaj tak akože ostanú s otvorenými ústami na druhej strane, že ako je možné vôbec toto zvládať a že oni naozaj obdivujú tých mladých ľudí, že čím si vlastne prechádzajú a že koľko to chce odvahy v tom, s čím prechádzajú naozaj
požiadať o pomoc, alebo len začať o tom hovoriť. A keď to rozprávajú tí moji psychológovia, ktorí naozaj že denne zažívajú všetky možné typy príbehov a prípadov a že ešte stále aj po rokoch majú tento pocit tej fascinácie, tej ľudskej odvahy a sily, tak to je pre nich to, čo je absolútne motivujúce. Že tí ľudia dajú šancu tomu životu. Nechcem byť patetický, ale naozaj, že tie ľudské osudy a príbehy vďaka tomu prístupu, vďaka tomu, že ste tam pre nich, že ich nesúdite a že to nie je len rozprávanie, ale že to je naozajstná odborná práca, ktorá funguje a že keď vidíte, že to funguje, tak to je úžasné byť pri tom. Ľudia, ktorí to nezažili alebo nehýbu sa v tejto oblasti, si ani nevedia predstaviť, aký pocit hanby alebo až viny z toho, že som iný, že niečo cítim a že som zlyhal. A ako ťažké sa otvoriť a vôbec o tom hovoriť. Ale úplne na záver, keď si spomínal tie pozitívne odozvy, viem si predstaviť, že sú aj ľudia, ktorí si povedia, že ale to sú tí rozmaznaní, nič nevydržiaci mladí ľudia, život ich naučí. Čo by si im na to povedal? Áno, hovorí sa všelijaké také príklady, že sú ako snehové vločky, ktoré nič nevydržia. Tá naša skúsenosť je presne opačná. Že tie výzvy, ktorým čelia a tie spôsoby, ako oni preberajú zodpovednosť za dospelých, že tie krízy, ktorým čelia a vidia, ako ich nezvládajú ich rodičia a oni sú ochotní preberať zodpovednosť, ktorá im vôbec neprináleží za tie jednotlivé ťažkosti v tých rodinách, že oni často sú lepidlom a často si to uvedomujú, že tie výzvy sú naozaj absolútne iné, ako mali tie predchádzajúce generácie a stačí málo na to, aby mohli tú svoju kreativitu, ktorá je pre tú súčasnú generáciu tínedžerov typická, tak aby ju vedeli použiť na to, aby oni často pre mňa odpovedajú na systémové problémy. Ja mám pocit, že ja sa vôbec nebojím toho, že keď raz budú oni tí, ktorí budú mať zodpovednosť a budú mať možnosť riešiť tie naše výzvy, ktoré my teraz nevieme pohnúť, takže pre nich to vôbec nebudú témy. Ale samozrejme, že sú zraniteľní práve v tej oblasti duševného zdravia. Sú veľmi zraniteľní v tom, že veľa toho musia hrať a nosiť rôzne masky a že vlastne strácajú taký ten dotyk s tou identitou a s tým, že kým vlastne sú. A veľmi často musia byť veľmi prispôsobiví. To samozrejme spôsobuje tú obrovskú krehkosť. Ale to, na čom treba stavať, je to, že oni majú jasné postoje, jasné názory a odvahu preberať zodpovednosť. To je podľa mňa to, čo tej mojej generácii chýba. Už v Talmude sa píše, zachrániš jeden život, zachrániš celý svet. Sa zachránilo životov veľa, čiže veľa svetov. Je asi na čase to vrácať. Ďakujem za rozhovor Marekovi Madrovi z IPčka. My veľmi ďakujeme za to, že môžeme hovoriť o tom a veľmi si želám, aby sme začali byť k sebe citliví, aby sme začali byť k sebe tak dobrí, že nebudeme musieť pred sebou navzájom nič hrať. To pomôže najviac odburávať tie duševné ťažkosti. Ale keby toto bolo jednoduché, tak asi by sme za to dostali Nobelovu cenu. Na záver dnešného podcastu sa ešte poohliadneme za hodnotením stavu právneho štátu na Slovensku zo strany Európskej komisie. Podľa nej totiž na Slovensku pretrvávajú významné problémy ohrozujúce boj proti korupcii, nezávislosť médií či fungovanie občianskej spoločnosti. Pre aktuality na hlas reagujú Katarína Batková z VIA Juris a Zuzana Petková z nadácie Zastavme korupciu. Európska komisia predstavila správu o právnom štáte v Európskej únii. Celkovo hodnotí situáciu právneho štátu v jednotlivých krajinách a takisto predstavila rôzne odporúčania, ktoré odporúča krajinám implementovať na to, aby sa právny štát v ich konkrétnej krajine zlepšil. Celkovo konštatuje, že za minulý rok štáty boli schopné implementovať až 70% odporúčaní, ktoré komisia predstavila v predchádzajúcej správe o právnom štáte. Žiaľ, táto situácia sa netýka Slovenska. Komisia hodnotí stav právneho štátu na Slovensku podobne kriticky ako v Maďarsku, pričom Slovenská republika nesplnila ani jedno z odporúčaní, ktoré Európska komisia pre posilnenie právneho štátu uviedla v správe za rok 2023. S tým, že práve naopak komisia konštatuje, že došlo k zhoršeniu v niektorých oblastiach. Špecificky sa venuje v správe novelám trestného zákona, takisto zrušeniu úradu špeciálnej prokuratúry a reorganizácii v polícii. Obáva sa, že tieto zmeny by priniesli naozaj výrazné zhoršenie situácie vo vzťahu k vyšetrovaniu a stíhaniu korupčných
kauz, špecificky u vysoko postavených osôb, a z tohto dôvodu konštatuje, že došlo k zhoršeniu situácie ešte oproti predchádzajúcemu roku, kedy zvýraznila hlavne používanie paragrafu 363 a žiadala jeho úpravu. Ďalej konštatuje, že nedošlo ani k zlepšeniu vo vzťahu k médiám či občianskej spoločnosti alebo s nadužívaním skráteného legislatívneho konania. Práve naopak považuje zapájanie verejnosti a participáciu občanov, ale aj odborníkov na legislatívnom procese za niečo, čo by sme mali v budúcnosti zlepšiť. Varuje pred skrátenými legislatívnymi konaniami a pred tým, aby vláda takýmto spôsobom postupovala v legislatívnom procese. Všíma si takisto ohrozenie novinárov, verbálne útoky na sudcov, ale aj zhoršovanie priestoru pre občiansku spoločnosť. Špecificky si všíma samozrejme návrh zákona o označovaní organizácií, ale takisto hovorí o tom, že výrazne sa zhoršuje situácia pre organizácie práve venujúce sa kontrole právneho štátu, boja proti korupcii, organizáciám venujúcim sa ochrane ľudských práv a takisto LGBTI plus organizáciám. Správa Európskej komisie o stave právneho štátu je smutnou vizitkou toho, ako súčasná vláda dokázala za rok podkopať princípy spravodlivosti a slobody médií. Domnievam sa, že hodnotenie komisie, podľa ktorej existuje riziko, že na Slovensku sa nebudú vyšetrovať korupčné kauzy na najvyšších miestach, je ešte optimistické. Je totiž isté, že po skrátení premlčacích lehôt získajú imunitu mnohí ľudia blízky vláde, vyšetrovaní za korupciu. Zníženie trestných sadzie bude mať dopad aj na bežných ľudí, vedľa nedávno médiá priniesli správu, že v dôsledku novely trestného zákona sa na slobodu dostali podvodníci, ktorí dôchodcu obrali o dom a peniaze a v zápätí spáchali ďalší trestný čin. Zrušenie špeciálnej prokuratúry, zastrašovanie sudcov, zásahy do verejnoprávnych médií a obava o bezpečnosť novinárov sú znaky, že sme na ceste k autoritárstvu. Je pre mňa sklamaním, že toto všetko Európska komisia síce vidí, ale nekoná. Zjavne sa jej lídri nepoučili z maďarského príkladu, ktorý Slovensko kopíruje, len pri erózii právneho štátu postupuje omnoho rýchlejšie. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Tak a to je od nás na dnes skutočne všetko. Pekný deň a pokoj v duši prajú Adam Obšitník a Braňo Dobšinský. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.